To sa nesmie zverejniť. Teraz vysiaľ ako roboš, že ideš umývať okna na Skyparku. Tak ja si to... No kto sa proste prebehne za najrýchlejší čas? Štart! Opa. Môže ja to keď zverejníš. Vedľa rozloženej lasice sa nebude dobre spinkať. Marek, ty rozumieš poistke? Ne. Ne. To je strašné. Strašné. Vypni to. To vymáš rukami. Vypni to. Zabudne prvú. Však veď ideme, však sme mali ísť do Holiday na kúpeľov. Čo sa kúpať? Americké. Po tej hlavnej ide červená. A potom to môžeme niekde strhnúť za tým kováčovským rybníkom doľava. Nie, že pať na značku? No tak jak... Nepáči, že to. No pekne. Že tu medvedia samica s mláďatami. Nie jeden. A že máme chodiť iba po vyznačenú kabinu. To nezaručuje, že... Preto sme sa pripravili patrične. To bude musieť klasicky vystrihnúť. Nie, to bude to vyštvoček. Áno. A to bude vyzerať, že si čurák ťahal do gačí. Doniesol som, keby nás napadol medveď, turniket, kompresnú gázu a nožnice. Len tak mimochodom, hej, kebyže zomieram a poviem vám, dones mi od turniket. Tak ti nemám akože ísť kontrolovať lístok, hej? Ne, to nie je chorá predstava. Chorá predstava je to, že za chvíľu zájde slnko a budeme musieť stavať celty po tme. Ja ani žiadnu celtu nemám. Ani ja. Takže ideme na Via Ferrata. No a ako sa dostali sme sa k tomu nápadu? Pálko? Robím totižto s Katkou Jesenskou takú reláciu na chalupe a jeden diel sme tam mali v rubrike Túlačka práve Via Ferrata na Zobore pri Nitre. Veľmi sa mi to zapáčilo, tak som tuto zlanaril chlapcov, aby sme išli okúsiť aj Ferratu tuto pri Banskej Bystrici. No dobré, a vedľa rozloženej lasice sa nebude dobre spinkať. Milan? Mumifikovaný. Fúj! Vidíš? Jaký má chvostík? Aj zhúbky má. Môžeš si ich vytrhať, dať na náhradník a povedať, že si zabil medvedia. Mali by sme chodiť spolu a mali by sme sa rozprávať nahlas, lebo hen tam to vyzerá už tak dosť divo. No. Máš aj strecha. No dobre, ale to si neopečeš ani tvoj Kamo, kde to sme? Čo to je za miesto divné? Že to sme na nejakom marťanskom mieste. Akože spať sa tu dá pohodlne, len to nebude taká... Ale to divné. Nebude to mať takú... Všimol si, že si prešiel asi 2 metre a zrazu sa znížil asi o 10. Áno, to je strašná zima. Hej. No, tu máš. Spravíme svojho pečiva štrúdu. Teraz sa pozerajte. Teraz. Z lesa, no tak však to nebol v zábere. Smiete sa hádže na zem? Do toho úžasne pokoseného trávnika. Do toho najkrajšie pokoseného trávnika, aký sme kedy v živote videli. Podľa mňa ten pán s tým trávnikom aj chodí šukárne. Keď sa môže Počúvaj, na čo by si tú trávu, čo si tam našiel, tak bola taká teplúčka ešte? Ale ja sa bojím, že to trochu zničí. My sme tam mali dať niečo masné. Hlavne by som to dal menej. No, čo sme to v jakom regióne? Banskobystrický kraj. Tu volia kotletu. To sú nejaký taký zúrivý vidlák? Ne. To znie ako Jurov nápad, ne? Osýpka servitky do uší. Nejak na spanie alebo niečo také. Nepamätáš si to jedno? Ne. Neviem, kedy som Kto si pamätá, kde si Jura pchal servitky do uší, napíšte to do komentu. Chod natočiť Marek hen toho Anciáša smradlavého, čo nám, ale nie toho. Toho, čo nám včera nasral celé ležovisko. Však a tam už nič z neho nezostalo. Iba tam ešte
Toľko to chýba k nemu a potreboval by som toľko to. Ahojte kamaráti, hádzali sme si frisbee a vymklo sa to spod kontroly. Bude stačiť. Necháme mu to takto potom. Pádlo. Ten tam nedrží, on tam je iba tak. A bacha Marek, to není, že... Nie to, Aby tam nezostala lopata. No. Skúste čistiť ten stôl, prosím. Aha. Počkaj, do p***či to. Opa. Ale strašne dobre ideme, oveľa rýchlejšie ako ukazujú smerovníky. Neviem, či sú tie smerovníky také zastaralé, alebo my sme takí strašne frajeri. Ďalší krát to budú aktualizovať 2033. A už to bude, skálka nebude hodina 40 hodina. Lebo tam budú chodiť kyborgovia. Nachádzame sa momentálne na ráz cestí Sedlo 3 kríže a je to ešte hodinu 10 na skalku. Aha. Jen či kríže, či kríže hákový, niekto na ksich mi načmáral. Inak Štúr prijal svoje slovanské meno Velestúr. Velestúr. Ideme strašne do kýchnutia. A prešlo ma to. Pozri, tam je aké krásne. Mám tlačenka, mňam. A plúdneš. Zo dňa na deň, viac priberám. Zaslúžený pobieraček po výšlape. Ale ešte nebola ferata. Nebola, ale to nevadí. Ale už je to zaslúžené, lebo skôr skápali. Marek, ty rozumieš poistke? Ne. Toto musíš zmačknúť. Zaujímavé. Desivé. Desivé. Hej, a je to tak, jak som hovoril, že? Že v tej prírobe vyzerám ako úplný No s tými okuliárkami vyzerá, že ty profesor. To nie je moc To je to oveľa lepšie. ale aj tak to nie je moc materská tá príroba. Teraz vyzerá ako Roboš. No, že ideš umývať okna na Skyparku. Tak ja si ten... Janko Chained. Tá našpulená, to som hovoril, že bude presne pred nami bude a bude sa v strede toho mostu bude robiť. A jak sa to robí? To presne musíš robiť stále. Stále. Je otrávne. A teda viac priestoru? Nie, v pohode, ale je to strašne otrávne. Ona rozrobila takú kúčku. Konečne na tých ferátach. A prvá feráta ideme na Dčko. Jasné, však čo sme sračky nasrané? Čo nevieme prejsť jednu ferátičku? Takže sme na tejto detskej preliezačke. Síce sa istím, ale kľudne by som to vyliezol aj na zuboch. Začali sme tou najťažšou skoro, ktorá nám dala zabrať, taká sieť, ale bolo to iba Dčko. A myslím si, že ďalej náročnejšie trasy už ani dneska nepôjdeme. Som fakt nedal s potekom. Ale fakt ne. To by ten Mumix neprežil. Trubanová väža. Na Trubanov vrch tam strašne fúka. Keď mal budúť nejaké prípad, sem tam dole. To je úplne strašné. Je to také zvrátené. Tu si skvatný. No už je väčšia tá Banská Bystrica. Je tam hlava od tej Banskej Bystrica? Marek, vieš, akú sem máš dať hudbu? Nad Banskou Bystrici je noc. Aké sú pravidla tejto súťaže? Na súťaže, že to musíš... No kto sa proste prebehne za najrýchlejší čas. Ja neviem odhadnúť, aké to bude, keď vybehnem, vieš? Áno. Samaj favorit tejto súťaže. 3, 2, 1, štart! Majster sveta. A stopuješ, že? Strašný hasič. 3, 2, 1, ideš.
Nachádzame sa v jednej útulni pri skalke, presne tam, kde boli feraty. A jeden pán majiteľ tej horskej chaty nám povedal, že tu je tento bufet búda a že pri búde je aj takýto pekný zrubík, kde je elektrika, kde je grill, kde je drevo. A my, že presne to potrebujeme na túto noc. Je tu do 9. otvorený bar, čiže sme si dali alkohol, vodečko, pivečko, urobili teda tie klobásky a je nám dobre. Zahádzali sme si frisbee po tme a je nám až divné, Toto povedz. Entuziasmom. S akým entuziasmom nás tu obsluhujú. Áno, Lebo áno. je to... Že niečo za tie služby, ktoré on nám tu tak strašne milo dal, že niečo za to asi bude chcieť. No očividne nechcel, lebo sme už vyplatili účet Áno, od áno. alkoholu. Nič nechce. A preto sme sa zhodli na tom, že ten človek je svätý. Zná milostné dotýkání domů a hor a tichých strání. Viděl jsem je náhle jednou večer před sebou stát. V kruhu se kolem města hora svírá, jak kolem lidí smutná naděj a víra. Zahlíd jsem víru jednou z mraků v paprsích plát. Nad Bánskou Bystricí je noc a lidem, co pospíchají spát, vůní stromů, voní dech. Jak miloval Pánbu tenhle kraj, když takovou krásu mohl mu dát, obklopit horou pláči zpěv. Nad Bánskou Bystricí je noc a lidem, co pospíchají spát, vůní stromů, voní dech. Jak miloval Pánbu tenhle kraj, když takovou krásu